Zastaje prach a štěrk a udusaná rýla a šedé šmoury kreslí do vlasů a z hvězdních drah má šperk, co kamenice spíná a pírka touhy střídel Pegasů. A z hvězdních drah má šperk, co kamenice spíná a pírka touhy střídel Pegasů. Cesta je pič, je zlá, nepopuleční dáma, má v ruce štíky, pase spaniol, a sočí štíč, výplá, vyžáže do neznáma, je křehké snídky, rudý gladiol. A sočí štíč, výplá, vyžáže do neznáma, je křehké snídky, rudý gladiol. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli, tu strašně dávnou, vteřinu zapomnění, seržante pánu, a budem zasvěceni. Molitujte salutant, molitujte salutant. Jozef Gabčík začal svoju púť v Československu bývalom pri atentáte ako rodmajster. Po vojne bol povýšený do hodnosti kapitána a po nežnej revolúcii bol povýšený do hodnosti plukovníka in memoriam. Tento týždeň bol povýšený do hodnosti brigádneho generála. Je to konečne veľmi pekné uznanie jeho zásluh a uznanie toho, čo čin, ktorý spravil so svojimi kamarátmi, spolubojovníkmi, čo čin znamenal. Povýšil ho v prezidentskom paláci prezident republiky pán Kiska a bola to veľmi krásna komorná slávnosť. Mal som tu čest sa jej zúčastniť. Boli povýšení traja dôstojníci na brigádnych generálov, z toho jeden bol žijúci a dvaja in memoriam. Zahynul hrdinskou smrťou. Bol aktivním účastníkom národného
Blížia sa chvíľa 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny. Tak, ako nikdy nesmieme zabudnúť na jej hrôzy, krutosť a utrpenie, rovnako naliehavo si musíme pripomínať odvahu, hrdinstvo a obetu. Vzdať ho tým, ktorí sa zaslúžili o našu slobodu. Zajtra pôjdem na cintoriny od východu Slovenska na západ, aby som zapálil sviečky vďaky na hrobov tisícov padlých vojakov, ktorým patrí naša vďaka za porážku ňanovského režimu. Dnes, tu na tomto mieste, som prijal skupinu veteránov, ktorí symbolicky zastúpili vlastencov, ktorí bojovali a riskovali vlastné životy, aby ochránili životy iných. Teraz mám tú čest ako prezident republiky a vrchný veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky pri príležitosti výročia konca druhej svetovej vojny vymenovať príslušníkov československých zahraničných armád do vojenskej hodnosti brigády generál. Oceňujem tak zásluhy a profesionalitu, najmä však vzdávam úctu týmto nesmierne dostatočným. Do svetových vojenských dejín sa nezmazateľne zapísal Jozef Gabčí ako veliteľ skupiny Antropoj, ktorá v Prahe uskutočnila atentát na zastupujúceho rížského protektora Reinharda Heydricha a prispela tak k medzinárodnému uznaniu myšlienky právnej kontinuity Československej republiky v jej predmýchovských hraniciach. Vážený pán generál, vážený výpustný. Známy spisovateľ, ktorý si napísal, nešťastná krajina, ktorá nemá hrdinu. Nešťastná krajina, ktorá hrdinu potrebuje. Dovolte mi trochu ten výrok poukrať. Nešťastná je doba, ktorá potrebuje hrdinu. A takou dobou bola dočasná vláda hitlerovského nacizmu. Šťastnou je krajina, ktorá v pravej chvíli odpovedá hrdinskými skutkami jedinečných mužov a žien. Blahoželám vymenovanie do generálneho mesta. Ďakujem vám mene svojom a mene občanov celej naše. Bolo to 7. mája. V poobednejších hodinách v prezidentskom paláci. Na návrh ministra obrany povyšoval prezident republiky Andrej Kiska a povýšenie Jozefa Gabčíka prevzala do svojich rúk jeho praneter Katka Tomčíková. Na celom tomto slávnostnom akte sa zúčastnila teda praneter samozrejme, zúčastnila sa tam primátorka mesta Rajecké Teplice, bola tam aj prapraneter Jozefa Gabčíka, no a takisto sme mali tú čest zúčastniť sa aj my s Petrom Fajbíkom ako zástupcovia občianskeho združenia Patriot SK, ktoré sa stará o pamätník Jozefa Gabčíka a o aktivity spojené s jeho menom, s jeho činom. Pri odhaľovaní pamätníka v roku 2014 sme vydali pamätnú medailu. Túto pamätnú medailu sme pri príležitosti povýšenia Jozefa Gabčíka na brigádneho generála odozdali prezidentovi republiky. Veľmi sa mu medaila páčila, pozvali sme ho pri tej príležitosti na návštevu pamätníka a on naše pozvanie prijal. Tou cestou dál sem šel, kde na zemi se zmítá a písek míří přímo hlubí a marš mi hrál, co chtěl, co uklidnění snítá a zvedák míří, které zahubí a marš mi hrál, co chtěl, co uklidnění snítá a zvedák míří, které zahubí. Cesta je ter a prach a udusaná hlína, musa zná včelka, od kotoplaka rezaný kvér, můj brach a stole stará špína, a těsně velká bílá oblaka. Rezaný kvér, můj brach a stole stará špína, a těsně velká bílá oblaka. Seržante, písek je mý, nech naše dany je mý.
počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou vteřinu zapomnění, zdržate mámou a budem zasvěcení. Morituri de salutant, morituri de salutant.